Poďme sa spoločne pozrieť, ako si pridáme nové jedlo do Pigmenu. Takže klikneme na upraviť menu, napríklad si vložme novú pizzu. Klikneme na pero, máme, že pod názvom pizza, pod najpopulárnejšími kategóriami. Zídeme celkom dole a pridáme si novú položku. Klikneme na pridať obrázok, vložíme si tu tento, napríklad takto, trošku si to ešte priblížime, dáme potvrdiť fotku, vidíme, že je to pikantná pizza, je to novinka, je to pikantná, nazvime ju, že pizza salámi, dáme tam 480 gramov, sem napíšeme popis k pizza, môžeme si sem dať samozrejme čo chceme, dáme si tu alergén 1 a cenu dajme napríklad 6,50 eur. Klikneme na uložiť a dajme si zobraziť prevádzku. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Pizza, Siciliana, Quattro Formaggi, Margherita, pizza salami. Máme ju tu medzi ostatnými.